Dokumentujem. Štart 10.32, tu sa varí kávea. Tú vec si aspoň vyhoď na loď. Pred nami sú nejaké pereje. A rozpárané brucho. Aha, ďateľ. Vidíš ho na tom nad vodou? Jaký veľký. Ty koňo. Molo, súkromné chatky, houseboat. 2,3 km. Zákaz vstupu. Skaredé kachňatko. A nejaká chorá chudera. Tu je civilizácia. Tu je nejaký zvláštny útvar. Nejaký veľmi rýchly plavidlo. Igen. 104,1. Mostík. A malé prístavisko. Penzión, ale nečapujú pivo. Tam je 5,5 km a vekinko stojí. Paddleboarduje. Pripravuje sa na vyšlap. Momentálne 6 km. Za nami. Už vyše hodinu pravdepodobne. Vekinko pláva. A tu máme most a prvá zastávka na pivo. Sme smadní. Jednou rukou sa naozaj dobre padluje. Varuj! Práve sme stretli rodinku z Tomášova. Veľmi príjemnú, veľmi pohostinnú. Bacha na hlavu, bacha na hlavu, bacha na hlavu. Bum! Vekinko chytil hrdzu. No a ľudia, v sobotu po 12. na vlkoch nezastavujte, lebo ani pohostinstvo, ani obchod nemá pivo, nemá otvorené. Pokračujeme ďalej, napijeme sa doma. Pred čtvrtou budeme v Rusovciach na pive. No. Dúfam, že v Rusovciach bude nejaký šenk. Pohodička, pohodička. 98,7, lúčne zeme. Ešte takých 20 km a sme tam. Momentálne máme 8,5. A len tak si plavím, plavím, len tak sa plavím, plavím, len tak sa plavím. Aj tá pohodička, keď nemusíš nič robiť. No, ale niečo tomu chýba. Pivo! Pivo v ruke. No, chcel som zobrať akože, ale hovorím si, že zase ďalšia vec, čo treba nosiť. Sem tam to je také, že treba sa tomu vyhnúť. Opa! Sa reku vyhnem. Ups! Ups! Pamat!
To bolo fajn. Tak to bolo super. Trošku sme sa tam nabodli, trošku ma to otočilo, ale žijeme. Už sme vonku. Mám tu nejak. Hello. No dobre, no vekinka je vpredu. Kolísanie, za to ja nemôžem, to je spôsobené tým, že sa plavíme na paddleboarde. Neviem, či ma je počuť, ale momentálne 9,7 km a mokrá ric k tomu. Nejak príjemne fúka, škoda, že proti nám. Kto nefúka s nami, fúka proti nám. Že to nie je celé, a tuto sa to dosť rýchle. Tak, poďme tam. A tuto to stojí, tak asi hej, lebo tamto je. To je tu, či? Pravá. Tu je to ten pravý tobogán. Natáčam nebe, ale nevadí. Let's go! Full limit! Toto bolo treba. Pusmej sa do zaberu. Pohodička, čilovica. Vekinko sa predbieha. Čo, všade prvý? Nie, pusmej sa do zaberu. Dívajte na blázna. Zadarmo? Hej. Ten dojde do škrábany, dívajte. Na hlave ďalší kamon, konárik si bere. A teraz tam niekde urve onu. Kámo. Ja, pozor! Si videl. Tak toto je to jadna pecka, rýchle, zábavné, konečne aj stromy, že nič nevidíš, len ten prales. Len jedna vec tomu chyba. Pivo! Pivo v ruke. Alebo v bruchu a v ruke. No na budúce už takúto chybu nespravíme. Vašky. Vaško žabata? Mhm. Vašky tabata. Ja tu mám plnú bordelu. No ja, je to 4 vašky na jednej strane. Vašky sú tu s nami. Vašky tabaty. No tak ja si idem tabačík zapaliť. Zákutia, nejaká zatočka. Vekinko sa plaví za mnou. Je toto čilovica. Ale až taká, že tu voda stojí. Ojoj. Ojoj. Tu prejdeme. On sa rozbehne. Čo, podplaveme. No nič, ale podľa to pekné. To doľava sa nedá? Dá. Len som nejaký... Ty do mňa naražáš, lebo... Tak som sa zamotal. Díky.
Čo, vracačka späť? Či preložíme len? Jak to vyzerá ďalej? Ale však to len šlapneš na to a zvinieš zadok. Ideš, natáčam. Máme tu jednu prekážku. A voda, ty kokso, chlape, tu má 2 metre voda. Tu asi nebude dáka plítka voda. Uvekinko je cez. Cez kola. Monkár svoje motoristické schopnosti. Domorodci! Tu sú divoké kmene! Počasie sa trošku zmenilo, ale 3 km a kúsok a sme tam. Veko sa snaží, aby ho jeblo do vody. Nenaozaj. Zatiaľ bez úspechu. Veko po 6. A už to je s čupom a lahom. To je nová disciplína. Čublach. Všade sú to takéto ostrovky stromov so žihlavou. Keby niekto mal žihlavový čalý rád, tak nech sa páči. Vekinko sa zastavil vzadu, aby si odfotil kvetinku. A ja sa zatiaľ plavím ďalej. Tuto vášky. Aj nevážky, aj vážko tabaty. Veľmi nebezpečný zjav, volá sa to Veko. Div! To 16 km. Jedna dobrodružná výprava sa zasekla na tomto násype. Ale keby Veko rozmýšľal, o pol metra ďalej to obopláve. Á, tuto to je zrazu jaké hlboké. Nastupujeme a ideme. Naštelujem kamerku. Sme sa samozrejme stočiť trošku doľava. A ideme. Plným parom vpred. Vekinko už čaká. Vekinko už čaká. No čo, to je asi skôr záchod, ne? Do vody? Tak to je veľmi príjemný záchod. Však ale vidíš, že druhá polka je ona prázdna. Normálne je, že srávodka do vody, ľudia, to si robíte srávne. Veko pokus číslo 7. Podarí sa mu jebnúť do vody? A? Nepodarilo. Môžeme hladkať. Áno, to je čau. Ty si jak koberec. Nekomu. Pachová vrba. Tá nebezpečná zakrutá. Starý morský vod. Doškrábaný, ale živý. A vo vode stále není.
Veko 9. Veko versus pád 9-0. Močovidlo. Aha, už viem prečo. Prečo? Zlatý klas. Hello! Hello from the other side! Dobre to tam kambuje. A toto čo tu vyteká? Aha, močovka. Hubice, no hubice, hovno, hovnice. Tu je asi konečná. No, však ale naľavo musí byť ešte také veľké molo. Ja si toto za zakrutou. Hej, však len musí byť naľavo to molo, keď není tak smola. Hej. Čítal som sa toho typasa, že či hentam bola reálne sralbutka. On že pozorovacia ona, ja že to ona nevyzerala ako pozorovacia, že to nemalo pol dna. To bola podľa mňa kadibutka do vody, ja hovorím, že no to snad nie. Čo nás tam ono je pozrúcoval. A tam je jaká kostra naľavo. Fuj. Tak to je 17, neviem čo. No končivo. Konnichiwa. Konnichiwa. Definitívne kľúčime. Nie. Že sa teraz zjedáš, ty kokot? Joj, to je, keby ma niekto ťahal dozadu. Tu je náš cieľ. Vodná naučná cesta Lúka Zlaté klasy. 3% rýchlo natáčam. Tak a tu je koniec našej cesty. Zlaté klasy, 17, neviem čo to znamená. Aj pivo bolo. Lúka, aj pivo bolo. Jak sa volala? Hedviga. Upacha. Upacha, molo, upacha, neviem, jak sa volala synka. Nejaké, niečo na E. A výlet sa nám chýri ku koncu. Vekinko odnáša board. Ja sa tu ešte čvachtám, ale teda pri tých hubiciach, čo tam bolo, asi 500 metrov vyššie, v žiadnom prípade. Trvalo 3,5 hodinu, bolo 19 km. Veľmi dobre bolo.